Vážení folklórni priatelia, v mene hlavného organizátora Rada Levického, ako aj v mene spoluorganizátora hudobného vydavateľstva Videorohaľ, vás srdečne vítam na dnešnej prehliadke hudobných skupín Korene mladých umelcov. Želám vám všetkým príjemný kultúrny zážitok a teraz odovzdávam slovo. Ďakujeme. Raz, dva, tri, jedna, tri, hej. Nebeno jem chodil, uši sú nová. Prajem všetkým krásny, príjemný deň a krásne sobotňajšie popoludne všetkým. Tak kde sobotňajšie popoludne som, Maričak, je piatok, ty. No ale však, pozri, koľko tu dneska máme perfektných muzikantov. Ľudí. A nebudeme tu aj palienka vzadu. A nebudeme tu to som... Tak ty stále o palienke, však ty vieš, koľko ľudí kvôli alkohole prišlo o život. No ale koľko vďaka alkohole sa aj narodzilo, ne? Ty tiež o tom alkohole, ja ľudia, ktorému video tvorím, všade píšu len o tom alkohole. Kvôli alkoholu sa stávajú dopravné nehody, kvôli alkoholu sa rozvádzajú manželstva. Ja som sa tak rozhodol, že prestávam čítať to tie noviny. Somar. Takže ďalšia rusnácka pieseň, že vaj kečavo dávala, nech sa páči. Kečavo dávala, kečavo dávala. Ďakujem.
malo, je mi bude malo pritvori mušovi. Budu polivati, budu polivati kračom rajoj. Budu polivati še ja hoj, kračom rajoj, Bože moj. Budu polivati, budu polivati kračom rajoj. Я трохи жа стої на доліні, чи є то дівчатко, чи є на машині, чи є то дівчатко, чи є на машині. Ďakujeme za veľmi krásny potlesk. Ja som si všimol, že aj tam hore sú normálne ľudia, ale aj tam sú aj pekné ženy. A tak som si spomenul na tú svoju ženu. Ja sa tiež musím pochváliť, ja som sa tiež minulého roku ženil a tak ma navštívilo šťastie, chlapi. Teba šťastie, tato, čo chcelo? To sa prišlo rozlučiť. Ľudia, on sa preto ženil, lebo že vraj protiklady priťahujú. Jeho žena bola tehotná a on nie. Ja som sa preto ženil, lebo ma nebavilo chodiť po zabávach, po diskotékach, po krčmách. No a keď som sa oženil, to už ma baví, no. No ale však, ty o tom nevieš, to je slobodný tu v Mikovej. Musím poradiť všetkým chlapom, že najlepšie rande je s bezdomovkyňou. Bezdomovkyňou, to si dopadol. Nemusíš ho prevádzať z domu, ne?